Vážené smutočné auditorium. Na konci letného semestra Lengvarskej univerzity musíme venovať pozornosť aj vážnejším problémom Slovenska, ako je nejaký ten pokles koruny alebo úplná vyčerpanosť predstupových fondov EÚ. Život nášho človeka spieje k jedinej slavnostnej udalosti, ktorej sa nevyhne nikto. Naši americkí kolegovia pomenovali túto chvíľu breakpoint alebo happy end. Práve preto pripravili odborníci našej školy tzv. Čiernu skrinku nápadov, ktoré absolútne zmenia hrobársky priemysel v našej vlasti. Vstúpme si do svedomia. Počet úmrtí na Slovensku stúpa. Predaj hrobných pozemkov klesá. Cintoriny ako také na Slovensku vymierajú. Takto to ďalej nejde. Preto musíme nastúpiť na zložitú, komplikovanú a obťažnú cestu intenzifikácie hrobárstva v SR. Reštrukturalizácia obchodu so smrťou bude v našej krajine prebiehať po etapách. V prvom štádiu podporí štát prosperujúce cintoriny. Nebude investovať do takých, ktoré už roky nevykazujú nejaké výsledky. Takto zvýšime životaschopnosť najvýznamnejších cintorinov a umrtvíme pochovávanie v tých ostatných stratových. V nasledujúcej etape zabezpečí vláda SR vstup zahraničného kapitálu na naše cintoriny. Je koniec obdobiu, kedy sa do našich hrobov dostávali len naši ľudia. Každý musí mať právo ležať v nádhernej slovenskej zemi. Niekoľko najväčších ťahuňov, akými sú napríklad Slavičie údolie, Dukla alebo Národný cintorín v Martine, sa v priebehu niekoľkých rokov určite prepracujú na špicu Európy v pochovávaní ľudí. V prípade vojnového konfliktu poskytnú naše cintoriny humanitárnu pomoc v podobe desiatok voľných flekov pre nezaopatrené mŕtvoly iných krajín. Z makroekonomického hľadiska zmeňme optiku na detail. Čím zlepší ktorýkoľvek hrobár svoj neustávajúci biznis, v prvom rade by mal každý začať od seba. Široká paleta smutočných prejavov, glycerinových slz a herecké smutočné kurzy zlepšia prístup k zákazníkovi. Aj kultúrni pracovníci môžu prispieť svojou hrudkou do hrobu spoločného záujmu. Riaditelia divadiel by mali prednášať priamo pri nohách svojho mŕtvého diváka a učiť ďalšie generácie, ako odísť s odsťou na druhý svet. Umelohmotná truhla zachráni v krátkej dobe množstvo slovenských lesov. Aby sme ušetrili priestor, navrhli odborníci našej univerzity niekoľko variantov hromadných hrobov. Napríklad hrobčín Žiakovi, v ktorom sú uložení obyvatelia celej bytovky, alebo firemný hrob, ktorý si už niekoľko spoločností na Slovensku zabezpečilo. Všetky oblasti spoločenského života by mali mať záujem na smrti. Pochovávajme s úctou aj športovca, aj politika, ale aj obyčajného prostého robotníka. Bokom by nemali ostať ani učitelia a zdravotníctvo. Bratislava ako hlavné mesto slovenských hrobárov musí stať na čele boja za lepšiu budúcnosť živých, ktorí sú svojím spôsobom už dnes mŕtvi. S heslom cintoriny do každej rodiny končím dnešnú prednášku. Amen.